Veľmi sa o tom nehovorí, ale Slovensko je v Európe jednou z mála krajín, kde podnikatelia a aj bežní ľudia majú prístup do prehľadných registrov, ktoré obsahujú informácie o právnických osobách a živnostníkoch. Vo väčšine krajín v Európe je s týmto prístupom problém a aj keď nejaký je, tak je spoplatnený alebo registre neobsahujú všetky údaje. V tomto videu sa pozrieme na verejne dostupné registre, ktoré obsahujú informácie o vašej firme, ale aj o iných spoločnostiach. Pre živnostníkov je základným nástrojom živnostenský register, ktorý je bezplatný a ide o štátny a oficiálny register. Je verejne dostupný na stránke www.zrsr.sk. Živnostníci tu nájdu svoje identifikačné číslo a predmety podnikania. Samozrejme tu môžu vyhľadávať aj iných živnostníkov. Pre spoločnosti s ručením obmedzeným je dostupný štátny obchodný register, ktorý je rovnako bezplatný a verejný a nachádza sa na stránke orsr.sk. Tu sa dajú vyhľadávať informácie o jednotlivých obchodných spoločnostiach, konkrétne základné informácie ako je sídlo, IČO či deň zápisu do obchodného registra, ale rovnako aj predmet činnosti či výšku vkladu alebo spoločníkov či členov štatutárneho orgánu. Ďalším užitočným registrom pre podnikateľov je register účtovných závierok. Je to opäť oficiálny a štátny register a obsahuje prevažne verejné údaje. Je dostupný na stránke www.registerus.sk, kde ktokoľvek nájde účtovné závierky právnických osôb a rovnako tak aj živnostníkov, ktorí účtujú v jednoduchom či podvojnom účtovníctve. Pri živnostníkoch sú tieto účtovné závierky neverejné, čo znamená, že sa k nim nedostanete. Užitočným je aj register a identifikátor právnických osôb, podnikateľov a orgánov verejnej moci, známy pod skratkou RPO, ktorý je dostupný na stránke rpo.statistics.sk. Tento štátny a bezplatný register obsahuje verejné informácie o právnických osobách, firmách, organizáciách, podnikateľoch a podobne a okrem údajov, ktoré nájdete vo vyššie spomínaných registroch, tu nájdete napríklad odvetvie, respektíve štatistický NACE kód, pod ktorým je daná organizácia či firma zaradená. Register je užitočný aj pre zakladateľov budúcej právnickej osoby, keďže si tu môžu overiť, či nimi vymyslený názov spoločnosti už niekto náhodou nemá. Pri všetkých doteraz spomínaných registroch netreba zabúdať na to, že registre zobrazujú iba dostupné osobné údaje, ktoré nie sú chránené pravidlami o ochrane osobných údajov. O údaje, ktoré sú neverejné, ako napríklad dátum narodenia podnikateľa, je možné oficiálne požiadať. Pre osoby, ktoré si zakladajú firmu, budú užitočné aj verejné informácie zo zoznamu dlžníkov, ktorí majú dlh na sociálnom poistení voči sociálnej poisťovni, zoznamu daňových dlžníkov, či z registra diskvalifikácií, či registra poverení na vykonanie exekúcie. Prečo užitočné? Pretože napríklad, keď ste zapísaní v jednom z týchto registrov, tak si nebudete môcť založiť svoju SROčku. Toto boli štátne bezplatné registre. Užitočným nástrojom pre súčasných a budúcich podnikateľov však môže byť aj súkromný Finstat, ktorý všetky údaje zo štátnych registrov prepája do jednej ucelenej súkromnej platformy. To znamená, že na tejto platforme je len časť údajov voľne dostupná. Ostatné si treba zaplatiť. Na záver výstraha. Keď si založíte SROčku alebo živnosť, môžete dostať výzvu na registráciu do rôznych súkromných a nepovinných registrov. Jednými z nich sú napríklad Register obchodných spoločností SRO alebo Register živností Slovenskej republiky, Slovenskej komory firiem a živnostníkov. Takéto výzvy môžete pokojne ignorovať, keďže to nie sú oficiálne registre a pre vás sú nepotrebné, keďže neobsahujú iné informácie ako sú v štátnych registroch. Ako bonus sú ešte aj spoplatnené. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like. A ak chcete vidieť ďalšie zaujímavé videá medzi prvými, kliknite na zvonček a prihláste sa na odber.